Ideme ho vycvičiť. Oh! Čo sa flákáš? Okej. Zostaň. Neudržím. Vydačujem na to. Ty spíňa. Na to fajn. Nevyzerá tak profesionálne. To bude hra. Kto tam dá viac? Počkaj. Pridvihni ten svoj. Nie, pridvihni ten svoj. Vypaj. Jo. No? Zase bzučak do videa. Zahráme si hru, kto tam dá viac veci a nepadne mu to? Ne. Musí byť sranda. Niečo ako ten oný Tenga. On sa točí hlavne, keď sa kúkam. Ale to hrušie. To udrží. To tam ostane. No to je dobré. To zachytí okamžite. Dobre.